Ahojte, na dnes som si pre vás pripravila cvik, ktorý veľmi pomáha pri redukcii prebytočných tukových buniek na zadnej strane stehien. To znamená, že v podstate redukuje tú našu neželanú celulitídu. Pri tomto cviku naozaj musíte mať v poriadku vaše kĺby, pretože budete vlastne držať 2/3 vášho tela na ramenách. No a takisto budú pracovať aj kolená. Takže nechoďte do bolesti, ale pokiaľ ho môžete zacvičiť, tak poďte teraz so mnou. Oprieme sa dozadu o dlane. Nohy mierne skrčené v kolenách. To, čo je veľmi dôležité, že špičky musíte mať smerom hore, nie dolu, pretože zbytočne budeme namáhať kolena. Toto musí ostať pevné, špičky hore. Zodvihneme zadok od podložky. A teraz pozor, toto ešte nie je koniec. Teraz by ste mali cítiť ten záber na zadných stranách stehien. Zodvihneme jednu nohu, ideme k sebe, dopredu, k sebe, dopredu, držíme. Všimnite si, čo sa deje s tou druhou nohou, ktorá je na zemi a je statická. Mali by ste vnímať, ako pracuje dokonca aj lítko. Toto mám veľmi rada na tom cviku, že nie len teda tá zadná strana stehien, ale aj lítko je zapojené. Myslím si, že asi 10, 11, 12 máme. Zhruba tak do 15 môžeme ísť a samozrejme nohy vymeníme. To isté na druhú stranu. Všimnite si, špičky smerujú hore k stropu, ohnuté koleno. Toto je dôležité, tá noha nie je vystretá. 5, 6, dýchajte voľne. 7, 8, 9, 10 a myslím si, že by sme mali ešte urobiť 5, 4, 3, 2 a neodchádzajte, pretože mám pre vás jeden fantastický oznam. Na toto som veľmi hrdá. No a práve tí, čo mi píšete, že vás už niečo pobolieva a viete, keď niečo bolí, tak tam musí byť nejaký zápal. No a takýto zápal vieme zmierniť jedným prípravkom a môže to veľmi pomôcť pri boji vlastne proti týmto zápalom. No a tento prípravok je môj nový, na ktorý som veľmi hrdá. Pracovala som na ňom niekoľko mesiacov s prestížnou slovenskou firmou, ktorá má všetky certifikáty a spĺňa všetky podmienky na to, aby produkt bol veľmi kvalitný, aby bol čo najviac prírodný. No a som hrdá, že vám môžem predstaviť vlastne Golden Chondro, ktorý podporuje vlastne vaše kĺby. A sú to až dve takéto fľaše, čiže po 500 ml, znamená dokopy máte celý 1 liter tejto úžasnej tekutiny. Výborná príchuť, banánová. Ja viem, že možno poviete si, že máte radi nejakú inú, ale zatiaľ je to taká príchuť a môžem vám povedať, s týmito protizápalovými zložkami, ktoré sú tam, je tá kombinácia najlepšia. No a stačí jednu odmerku denne a máte tam až mesačnú dávku. Všetko toto nájdete na mojom e-shope na stránke www.zora.sk. Ja sa veľmi teším, že len včera sme ho dali do predaja a už sú prvé objednávky a ide to naozaj veľmi rýchlo. Takže poponáhľajte sa a nezabúdajte, že chceme ostať zdraví, preto ma sledujte aj naďalej a posielajte toto video svojim známym. Majte sa krásne.